Okay, let's go. Vítajte na mojom vlogu na kanáli Elektrojazdec. Dnes mám pre vás jeden šialený nápad. Predstavte si, že už vyše 100 rokov jazdíme všetci na elektromobiloch. Ticho, čisto, doma si to šupneš do zásuvky, ráno ideš, pohodička. A zrazu príde niekto a povie: počúvajte, mám revolúciu. Auto, ktoré jazdí na výbuchy. Ako by sme reagovali? Predstavte si to, stojí pred nami prvý spaľovák a predajca s nadšením hovorí: namiesto elektriny budete liať dovnútra horľavú kvapalinu. Je lacná, trochu smrdí. Áno, ak sa vyleje, tak aj horí. A jazdí to. No neviem ako vy, ale mňa napadla prvá otázka. A kde tú kvapalinu vezmem? Mám to doma v zásuvke? A on na to: nie, musíš ísť na špeciálne miesto, kde to skladujú v obrovských podzemných nádržiach a tam si to načapuješ. Takže namiesto toho, aby som auto cez noc zapojil doma, musím ísť niekam na nejaké miesto. To má byť pokrok. A potom naštartuješ. Nie gombík, nie tichý elektromotor, ale rachot, vibrácie, celé auto sa trasie, ako keby si sadol na pračku v žmýkacom cykle. A predajca ti povie: to je normálne. To je zvuk výkonu. Zvuk výkonu. To je skôr zvuk toho, že sa mi vpredu snaží vybuchnúť motor. A čo vôňa? Elektromobil necítiš. Spaľovák? Ten si určite všimneš. Predstavte si, že stojíte v zápche. Pred vami je 5 aut. Z výfuku im ide smrad, dym, para. Vy to všetko dýchate. Dokedy som šoferoval fosílne auto, tak som si to neuvedomoval, ale odkedy jazdím na elektrickom aute, verte tomu, že si toho všimnete. V elektrickom svete by sme si klopkali na čelo a hovorili: ľudia, veď to je ako dobrovoľne dýchať výfuk z kosačky. A to chceme mať v každom meste. Ale to ešte nie je všetko. Spaľovák má stovky pohyblivých súčiastok, potrebuje oleje, sviečky, výfuk a prevodovku. A výrobca ti hovorí: raz za pár tisíc kilometrov musíš prísť do servisu a zaplatíš, lebo inak sa to pokazí. Elektromotor by sme povedali: to vážne? Ja som doteraz menil len stierače, pneumatiky, lial vodu do ostrekovačov a teraz mám pravidelne meniť tekutiny, filtre a pol auta. To je biznis, nie technológia. Teraz príde trumf, natankuješ za 5 minút. Super, lenže kvôli tomu musím jazdiť na nejaké miesto, platiť pri každej jazde a voziť so sebou nádrž plnú horlaviny. Ja mám doma plnú baterku každé ráno. Tak mi vysvetlíte, prečo by som mal stáť v rade na pumpe. A tým, že by boli fosílne auta novinka, tak by asi nebola pumpa na každom jednom rohu. A ako je to teraz? Možno by bola pumpa v Bratislave, v Trnave, v Piešťanoch, v Novom Meste, v Trenčine, v Žiline a tak ďalej. A ešte ekológia. Spaľováky vraj dávajú svetu slobodu, ale zároveň nás urobia závislých na rope. Ropa sa ťaží, preváža sa cez oceány, rafinuje, distribuje a potom ju spálime za pár kilometrov. V elektrickom svete by sme povedali: tak toto nie je sloboda. To je závislosť na horľavom džúse zo zeme. Predstavte si aj reakciu verejnosti. Novinári by písali: nové autá, hlučné, smradlavé, nebezpečné, vybuchujúce. Naozaj ich potrebujeme? A ľudia by sa smiali.
Predstav si musel každého štvrť roka meniť olej a jazdiť s nádržou plnou benzínu pod zadkom. Nikto to nebude chcieť. A tu je tá irónia. V skutočnom svete je to presne naopak. My, elektromobilisti, počúvame, že naše autá sú nebezpečné, batérie sa kazia a že nabíjanie je problém. Ale v tej alternatívnej histórii by boli spaľováky tie čudné, nepraktické a neperspektívne hračky. Takže keď sa ma niekto na budúce spýta, a čo keď elektromobily neprežijú, ja mu poviem, keby to bolo naopak, spaľováky by neprežili ani prvých 5 rokov. Lebo ľudia by sa smiali. A možno je čas, aby sme sa na ne začali smiať aj dnes. Ale ešte jedna vec na zamyslenie. Keď sa pred vyše ako 100 rokmi prechádzalo z koní na automobily, kone nikto nezakazoval. Ľudia ich jednoducho prestali používať tam, kde dávali menej zmysel a autá sa prirodzene presadili. A presne tak by to malo byť aj dnes. Ja nesúhlasím s tým, aby boli elektromobily tlačené na silu ako jediná možnosť. Nech si ľudia sami vyberú, čo im dáva zmysel. Som presvedčený, výhody elektromobility sa nakoniec ukážu same. Bez nátlaku, bez zákazov a určite bez politiky. A to je podľa mňa tá férová cesta do budúcnosti. Tento vlog bol trošku na zamyslenie, trošku na pobavenie, ale určite sa v ňom našlo veľa ľudí, ktorí sa správajú, ako som to popísal. Nechám na vašom posúdení, na vašom názore, na vašich skúsenostiach, ktorou cestou sa chcete vydať. Dúfam, že to bude tá na baterky. Ahojte!